sa. 3 roky. Za mesiac sa A zapomneš. kde chodíš na školu? Jeli to! Tak vidno. Určite kaderníčka. 4 roky je chodil do školy. Nemám ani prax, okrát podniká je chápeš to. Chápeš to? Pohoda, živosť. No a jednotky namyslíš. 1, 2 A potom si začala piť a nebudeš mať. Nepila som nikdy, v živote som nevidela alkohol. Ináč to je pravda, podľa mňa. Dneska som nejedla, a oni mi dali vodku, chápeš to? Na čo jesť? Vodku! Asi na čo jesť vo vodke je podľa mňa viac vitamínov. Adelu hľadaš Banášovu, Adelu? Nie, Adelu Belánsku, môj zložičkami, uspastými, kokos videl si preťahnu, chápeš? Včera som prišla panenku, chápeš? Mohla si sa zabaviť. Tak ju sa tigrine. Mohla teba chlapci, Ja hej. som leviska, nekáže braj. Wow. Počkaj, koľko nás tu je, koľko? Koľko máš rokov? Budem mať 16. Aha. Pojďte, počúvaj ma. Oni sa budú hrať čopy, či ako sa volá. Ja som bol starý. Teraz si vieš začať. Ako India. Poďte, pozdravujem Pozdravujem. všetkých priateľov na Facebooku. Na Facebooku som dámska strašne sklamaná. Ale nájdeš ma podľa... A po dnešku budeš mať Darinka strašne najebaná. Nepilaj ma, jeden gol, to je nič. Ju, to bude tak. Už to skončil, to je také ukončenie. Dajú tu. Dneska tam bude. Ale nájdeš ma podľa e-mailu. A zapamätaj si, Liga, tamto jedné. Adel,